Príjemný dobrý deň. 24 podcast televízie JOJ pokračuje s ďalšou témou. Moje meno je Rastislav Striško, som redaktor hlavného spravodajstva. A dnes mám v štúdiu pani sociologičku, pani Silviu Porobenovú. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. A témou bude: dá sa zvyknúť na vojnu. Vojna na Ukrajine pokračuje rok aj jeden mesiac a neviem, možno mi to potvrdíte aj vy, v okolí máme priateľov známych, ale vo všeobecnosti aj na Slovensku. Niektorí tvrdia, že už tá vojna trvá dlho, niektorí, že tie pomoci Ukrajine už sú príliš dlhé a už nech si to vyriešia tieto dve krajiny, Rusko aj Ukrajina sami. Ľudia už sú možno aj unavení a ako keby sme si už na to zvykli. Dá sa zvyknúť na vojnu a je to správne? Áno, začnem teda od konca, od tej poslednej a pomerne sugestívnej otázky, či sa dá zvyknúť na vojnu. Znie to možno cynicky. Samozrejme dá a aj musí sa zvyknúť na vojnu. Cestou sem som uvažovala, či si ľudia mohli vedeli zvyknúť počas 6-ročného trvania druhej svetovej vojny, počas 4-ročného trvania veľkej vlasteneckej vojny na území vtedy Sovietskeho zväzu. Akým spôsobom si museli privyknúť, aby mohli štandardne fungovať, aby mohli zabezpečiť to elementárne svoje bezpečie, bezpečie svojich detí, zachrániť svoje príbytky a zároveň teda prejaviť takú odvahu a odpor, aby vzdorovali. My stále máme teda tú obrovskú výhodu, že sa nás tá vojna týka sprostredkovane. Samozrejme, týka sa nás o mnoho intenzívnejšie ako iných krajín, pretože sme susednou krajinou. A asi všetci potvrdíme, že to je jedno z poznaní toho roka a niečo, že sa nás tá vojna týka bezprostrednejšie nielen fyzicky a geograficky, ale aj mentálne. Ja sa pamätám, pár dní po vypuknutí vojny som bola pracovne v Bruseli a viem, že som bola celkom bezradná, keď som sa zrazu ocitla tam na oficiálnom jednaní a mala som pocit, že pre všetkých kolegov zo všetkých európskych krajín to bude téma číslo jedna, že tým začneme. A v podstate som si uvedomila, že z okolitých krajín, okrem mňa tam nebol nikto, z okolitých slovenských, okolo Slovenska krajín. Uvedomila som si jednoducho, že už vtedy, že to ohrozenie, ten strach, tá obrovská beznádej sa nás týka naozaj viac. Týka sa nás určite viac, ako sa týka nás v prípade vojen na Balkáne, teda podobnej. Bohužiaľ tiež v novovekej vojne, ktorá sa stala v druhej polovici 20. storočia v bývalej Jugoslávii, ale týka sa nás aj viac ako kontinuálne vojny na Blízkom východe. Práve z toho dôvodu blízkosti a možno aj z istej skúsenosti historickej a priamej bezprostrednej v našich rodinách s Ruskom, so Sovietským zväzom a podobne. Čiže myslím si teda, že tiež sa to nedá hodnotiť iba ako negatívne, že človek si privykne na to, že je tu nejaký vojnový stav a naopak tá situácia toho návyku na to, aha, musím fungovať takto, nám umožňuje prežiť a umožňuje nám byť zase aktívny. Čiže keď hovoríme na jednej strane o tom, že sme nejakým spôsobom prijali, museli sa zmieriť s tou situáciou, tá situácia je tu. A samozrejme si nemyslím, že by to nejakým spôsobom ovplyvňovalo alebo minimalizovalo našu pomoc, náš súcit, našu solidaritu. To sú dve rôzne alebo aj možno aj tri rôzne veci. Skôr sa mi zdá, že počas toho ročného trvania tej vojny tá pomoc, solidarita sa stali o mnoho špecifickejšími, o mnoho zacielenejšími. Každý robí a mal by robiť to, čo môže, to, čo smie a to, čo je jeho takou aj špecializáciou. Každý občan, ktorý má trochu snahu pomôcť a má aspoň také euro navyše, vie, ak chce poskytnúť nejakú materiálnu pomoc, oblečenie, potraviny, nakúpiť, tie pointy, kde sa odovzdáva táto pomoc, sú všeobecne známe. Ľudia, ktorí pracujú v pozíciách, či už v médiách alebo v verejných inštitúciách, mimovládnom sektore, zase vedia, akým spôsobom cieľene pomáha tej skupine, ktorú sa zaoberajú. Čiže ak to zhrnie, myslím si, že nemali by sme byť príliš negativisticky v tom, že sme si navykli v zmysle apatie alebo privykli, ale jednoducho zobrali sme na vedomie tú situáciu, ktorú nevieme ovplyvniť ako občiansky a politicky, ako bežní radoví občania, ale nesmieme zostať zároveň pasívni, rezignovaní a frustrovaní. Čo samozrejme sme na druhej strane a určite o tom ešte budeme hovoriť, ale ide o tú našu akcieschopnosť smerom k pomoci, k podpore a k nejakej prirodzenej alebo očakávanej občianskej reakcii. Keď ste sa nad tým zamyslela počas toho celého roka, ako sa vyvíja aj to povedomie na Slovensku k tomuto konfliktu, ktorý je za hranicami našej východnej hranice, teda u našich susedov, a ako sa vyvíjalo to vnímanie celkovo, ako sa možno aj v istom okamihu rozpolarizovala tá spoločnosť, čo najviac môže vplývať práve na to, aby sa človek unavil z toho, že každý deň je konfrontovaný vývojom za našou hranicou a
aj tou snahou tých ľudí, o ktorých vy hovoríte, ktorí chcú pomáhať, môžu pomáhať a aj cítia to tak, že chceme pomáhať. A tí druhí, ktorí hovoria, ako keby urobme z toho už zástupnú tému. Už je to dlhotrvajúci konflikt, jeden rok a jeden mesiac. Áno, narazili ste na tú vec, ktorá je podľa mňa úplne zásadná v tom, že javí sa v tom každodennom diskurze, teraz myslím v rodinách, medzi priateľmi, kolegami, mimo toho verejného priestoru, sa to javí tak, ako keby tá vojna nejakým spôsobom polarizovala naše názory. Nehovoriac o tom teda, že sú ako keby dva protichodkladné názory, na ktorej strane z koho stojíte. Ako keby vôbec tá otázka mohla stať o tom, že kto je agresor, kto je obeť, ale ľudia majú taký pocit, že majú teda nielen právo mať názor, ale priamo až povinnosť mať názor. A častokrát v tom názore zamieňajú príčiny s dôsledkami, snažia sa nejakým spôsobom sa vrátiť do dávnej histórie. A všetci vieme, že bez tej hlbokej znalosti historicko-spoločenských súvislostí ťažko môžeme odhadnúť takú oprávnenosť, neoprávnenosť územných nárokov, v podstate takého prvotného nároku na čokoľvek. Ale ide asi skôr o to, aby sme si uvedomili, že to, čo môžeme my teraz urobiť a na čo môžeme a musíme mať názor, je to, či rešpektujeme právo národov na seba určenie, či rešpektujeme to, že žiadna výhrada voči inému zvrchovanému štátu sa nedá riešiť vojenským atakom, vojenským napadnutím. A všetky ostatné prípadné výhrady medzištátne sa musia riešiť naozaj politickou a diplomatickou cestou. A to, aké bolo územie Sovietskeho zväzu, akému spravodlivé alebo nespravodlivé bolo nejaké územné rozdelenie pred 100 rokmi alebo pred 50 rokmi, naozaj necháme tým kompetentným. A možno je to aj taká povinnosť sa v tomto vzdelávať. Mne samotnej z toho celého konfliktu vystala jedna vec, a ktorá je veľmi poučná, bude poučná aj v prípade iných krajín a nahliadanie na iné krajiny, nielen na tie bezprostredne susedné, že veľmi sme podcenili tú situáciu už v roku 2014, ktorá nastala na Donbase. Istým prehliadaním sme sa dívali na Ukrajinu ako na slabšieho, menej vyspelého suseda, ak to tak môžem teraz parafrázovať, nie celkom slušne. A ako keby sme prizabudli, že ide o obrovský štát, štát, ktorý je niekoľkonásobne väčší rozlohou aj počtom obyvateľov ako my a je v našom vlastnom záujme, aby bol dobrým susedom našim, aby sme si navzájom vedeli byť pomocou, podporou a aby bol susedom čo najstabilnejším, ktorý nám vytvára tiež nejaké bezpečnostné záruky voči imperiálnej veľmoci. Ale to je možno dobrý námet na to, aby sme uvažovali aj o krajinách z Ázie, Afriky, nie s tým prehliadajúcim elitárskym spôsobom, pretože môže nastať takáto situácia, aká teraz nastala a budeme sa musieť aj s úctom a rešpektom pozrieť na krajiny a hlavne teda s lepším poznaním, s ktorými sme predtým nechceli mať veľa dočinenia. Prečo sme sa prestali napríklad v roku 2014-15 už potom zaoberať tým, že za našou hranicou, i keď 2000 km od Bratislavy je Donbas, o ktorom hovoríte, ale bol to rok 2014, keď začal tam ten vojnový konflikt, ktorý pretrvával 8 rokov až do roku 2022 a vyústilo to s touto rozsiahlou inváziou ruskej armády na Ukrajinu. Prečo sme to tak brali, že je to sused za našim chrbtom, takto dá sa to tak vnímať. Prečo sme sa o to nezaujímali a čomu to pripisujete? Teda možno tým, že sme boli viac fokusovaní na to, že chceme byť tou európskou krajinou, orientovaní viac na západ a chceli sme pristúpať k tým možnostiam, čo aj integrácia európska pre nás znamenala? Určite. V podstate ten nezáujem, alebo to fokusovanie sa začalo hneď po roku 89, kedy sme nástojčivo chceli stať, takmer všeobecne všetci, čo dnes už si veľká časť populácie nechce priznať. Sme sa orientovali na západ, chceli byť súčasťou, rovnocenou súčasťou európskych štruktúr, čo sa nám napriek všetkému prekvapivo rýchlo a prekvapivo úspešne podarilo. A vlastne prakticky už po roku 90, kedy sa 91, kedy sa rozpadal Sovietsky zväz, kedy padlo obrovské impérium pôvodné po Gorbačovskej ére, sme sa prestali zaujímať práve z toho dôvodu toho spomínaného prehliadania. Všetko, čo je na východ, na juh, na sever od nás, považujeme za menej zaujímavé. A mali sme teda jednoducho pocit, že možno, že sme boli dlho pod dákou, zase opäť bez našej vlastnej vôle, že sme patrili do Ostbloku a teraz už nastal čas, kedy sme sa seba situovali do opačného tábora a všetko aj na východ. Aj ste mi tak pripomenuli to obdobie tej perestrojky a toho Gorbačova. To nás ešte zaujímalo. Ja si to pamätám ešte ako tínedžer, alebo respektíve už človek, ktorý mal, áno, tínedžer som bol,
A práve toto ešte si spomínam. A potom už ma to, aj mňa osobne to už nezaujímalo. Naozaj, že už ma zaujímalo, čo bude s nami a kam sa... Áno, lebo koncom 80. rokov, teda pred rokom 89, paradoxne na veľmi krátke obdobie 2 rokov nastala situácia, že to, čo sa dialo v Sovietskom zväze, to, čo sa dalo v Moskve, najmä teda v oblasti kultúry, literatúry a v oblasti také intelektuálneho pozdvihnutia a samozrejme aj takých politických pohybov, bolo zrazu progresívnejšie ako to, čo sa dialo u nás. Ale prístup, samozrejme, oficiálne médiá o tom neinformovali. Čiže prístup k obrovskú výhodu mal ten, kto vedel dobre rusky, tak dobre rusky, aby mohol čítať tie a vedel si zohnať, vtedy neexistoval samozrejme internet, takže bolo treba si zohnať tlačené noviny, bolo treba sledovať také, aj to bolo, nebolo samozrejme sledovať také spravodajské relácie vtedy. A tiež treba povedať, hoci všetci sa učili rusky, veľmi málo bolo takých ľudí, ktorí dokázali čítať ruské noviny s porozumením. To je podobné ako možno dneska, dúfam, že je to už lepšie s tou výukou angličtiny všeobecnou a paušálnou. A takže na veľmi krátke obdobie naozaj sme dýchteli po všetkom, čo prichádzalo z Ruska, práve preto, že sa nám to javilo zárukou možno nejakých šťastných koncov u nás. Ale presne ako vravíte, po roku 89, ešte možno teda do 90-91 roku, to pokusu o púč, kedy sme sa zase cítili ohrození, lebo to vyzeralo tak, že to naše krátke nadýchnutie v 89. roku nebude mať dlhé trvanie, pretože to sme si celkom správne uvedomovali, že to, čo ten veľký v úvodzovkách brat na východ od nás učiní, ako bude konať a ako bude rozpínavý, aká tam bude vláda, veľmi bude indikovať aj náš ďalší život. Ale keď sa teda sovietský zväz rozpadol a zdalo sa teda, že majú dosť vlastných problémov ekonomických, politických aj sociálnych, tak naša pozornosť sa veľmi jednoznačne a veľmi ostro presunula výhrade na západ. A nič na tom nemení ani tá situácia, aj tá, ktorú vidíme doteraz, že napriek tomu vôbec náš vzťah k Rusku, ako teraz k Rusku ako národu, je veľmi ambivalentný. Na jednej strane väčšina z nás obdivuje práve ruské umenie, ruskú kultúru, vyrastali sme na ruskej literatúre, dráme, podobne. Dosiaľ asi mnohí z nás čítajú práve intenzívne a vidia istý veľký pokrok a samozrejme nesporné bohatstvo ako v tomto národe. A na druhej strane je tu taký ten permanentný strach z toho, že sa dá čakať čokoľvek. A tieto pocity sa v nás nejakým spôsobom bijú aj pri tom posudzovaní toho vojnového konfliktu. Ale neviem, akú máte skúsenosť vy, ale ja mám paradoxne takú skúsenosť, že práve ľudia, ktorí sa nikdy ako Rusko ani z hľadiska toho kultúrneho a nejakého ľudského hľadiska nezaujímali pred rokom 89 a boli hyperkritickí k čomukoľvek, vrátane Dostojevského, Čechova a neviem akých svetových filmárov ruských. A naopak teda všetko, čo prichádzalo zo západu, čo prichádzalo zo Spojených štátov, až nekriticky adorovali a idealizovali si. Tak dneska ako keby, neviem, či je to taký spomienkový optimizmus, ako keby obrátili doslova 180 stupňov a majú úplne opačný názor. A to práve môže podľa mňa súvisieť s tým spomínanou únavou, s tým spomínaním privyknutím si, ale zároveň si myslím, že tu funguje taký sebazáchovný mechanizmus, opäť to tak musím nazvať, že táto situácia vojny na Ukrajine nás zasiahla veľmi ťažkom období. Netrvá to obdobie ani mesiac, ani pol roka, ale už niekoľko rokov pociťujeme nejakú politickú nestabilitu u nás. Zároveň prišla do toho covidová kríza. Čiže keď v situácii, keď väčšina z nás, či si to pripúšťame alebo nie, je doslova vykolajená, tak prišlo ešte takéto bytostné ohrozenie, pretože táto vojna je naozaj otázkou života a smrti aj pre nás. Všetci si vieme predstaviť dosah použitia nejakých zbraní a nedá sa spoliehať na to, že všetko sa dá vyriešiť diplomatickou cestou. Napokon aj to, že tá vojna už trvá vyše roka, ukazuje na to, že aj v roku 2023 sa nedá spoliehať na diplomatické riešenia iba. Takže toto všetko spôsobilo asi na to, že v našom vedomí, aj podvedomí, panuje na jednej strane veľká obava, veľký stres, veľký pocit ohrozenia a sebazáchovne sa ten pocit ohrozenia a stresu snažíme prebíjať vlastnými návrhmi riešení. Nestačí ľuďom hovoriť o tom, že treba kriticky myslieť, že si treba overovať informačné zdroje. To všetko nestačí, pretože každý má individuálny pocit, že tak robí a že robí to najlepšie, čo vie robiť, že hľadá tie zdroje a že hľadá tie vlastné riešenia. A možno to, čo som opäť spomenula už na začiatku, že nie každý je povinný mať vyčerpávajúci názor na všetko. Skôr je potrebné na to, aby sme si uvedomili, čo je tá individuálna stratégia pre nás tu a teraz. Čo ja ako človek, ja ako príslušník nejakej komunity, rodiny, viem urobiť, mám urobiť, čo považujem za vhodné, prínosné a trvalo udržateľné. Všimla ste si vo svojom okolí aj s ľuďmi, ktorými aj profesionálne prichádzate do styku,
To, čo napríklad to, čo sa vás aj ja pýtam, že ja stretávam ľudí, aj, ktorí sa z začiatku invázie, ruskej invázie na Ukrajinu, keď som tam začal chodiť, sa ma pýtali, ako to tam vyzerá, čo to je a ako to bude a čo si o tom myslíš. A potom už to je dlho, už to trvá pol roka, už nech, čo sa nedohodnú, čo vlastne oni chcú, Ukrajinci od tých Rusov a aj vy už tam stále rozprávate len to isté, stále tie isté obrázky, nikam sa to nehýbe a aj tá humanitárna pomoc, koľko jej tam chceme nosiť. Viete, takéto otázky už ako keby sme, a nechcem tu zovšeobecňovať, ale v tom aspoň mojom okolí aj ľudia, čo mi hovorili, ich priatelia ako keby cúvali už z toho, že ten konflikt je tak blízko naozaj. A stále som hovoril, je to iba 2000 km, sadneme do auta a za 24 hodín sme tam. To je pod nosom. Stretávate sa aj vy s tým, že takýmto spôsobom reagujú aj vaše okolie alebo ľudia, s ktorými vy komunikujete, ano, napríklad takéto otázky? Stáva sa to veľmi často, ale myslím si, že tá deliaca čiara alebo ten rozdiel v tom vnímaní a nahliadaní je v tom, či bezprostredne prichádzate do kontaktu a najlepšie, ak prichádzate do pracovného kontaktu s ľuďmi, ktorí sú odidencami z Ukrajiny. Čiže väčšinou sú to ukrajinské ženy a deti, ktoré tu žijú svoj život zatiaľ niekoľko mesiacov už a vyzerá to teda, že ešte nejaký čas tu pobutnú a mnohí z nich a mnohé z nich tu zrejme sa budú pokúšať integrovať. A v tom je to, čo vidím, a v čom vidím ten pohár poloplný a nie poloprázdny, v čom vidím možno aj nejakú nádej pre nás. Snažme sa vo všetkom vidieť niečo dobré tu pre nás. Vieme, že Slovensko je krajina, ktorá má obrovský problém s demografickým prírastkom. Je to krajina, ktorá o mnoho rýchlejšie ako iné krajiny starne. To znamená, že ten nejaký nepomer vekovej štruktúry, veľký tlak na dôchodky tu bude čo nevidieť a veľmi silný. Zároveň pociťujeme veľmi veľký nedostatok ľudí v určitých profesiách. Už konečne sa začalo hovoriť o tom, že možno mnohí z tých je treba nejakým spôsobom zmekčiť a otvoriť podmienky pre ukrajinské lekárky, lekárov. Zmodifikovať ich, ktorí sú schopní pokryť aj tie pre našich ľudí, našich lekárov menej atraktívne lokality napríklad a podobne. Zdá sa teda, že toto bude pomoc ako slovenské podmienka, pomoc slovenskému štátu, pomoc slovenskej populácii napríklad. Zároveň tým, že sa veľa detí z Ukrajiny, detí, mladých ľudí zapojilo do, alebo chodí, riadne navštevujú školy, sa veľmi krátko ukázalo, že opäť aj tu bolo jeden veľký predsudok, že sme si predstavovali, že nie len tí absolventi, nie len lekári, ale aj tí študenti, že budú na omnoho horšej úrovni, že aké úžasné a skvelé je naše školstvo a to bývalé postsovietske školstvo alebo sovietske ukrajinské súčasné je veľmi slabé. Opak je pravdou. Ukázalo sa, ukazuje sa vo väčšine prípadov, určite máte aj vy také skúsenosti, že tí ľudia, ktorí sú tu, sú veľmi dobre pripravení vo väčšine prípadov. Čo je zase dobrá správa, že tí, ktorým sa podarilo odísť, to tiež nie je samozrejme, veď to najlepšie viete aj z frontovej línie. Tak práve vo väčšine prípadov sú to ľudia, ktorí majú potenciál sa integrovať, majú potenciál byť prínosní pre túto spoločnosť. Takže vnímame to ako tú dobrú správu, že sú to ľudia, ktorí sú nám kultúrne, mentálne blízky, nie je tu jazyková bariéra, sú schopní sa plne integrovať a sú napokon ochotní sa integrovať a vnímajú našu pomoc a našu podporu a sú za ňu veľmi vďační. To treba tiež uznať ako nie úplne samozrejmú vec. Neviem, či ste sa stretli s príkladom nejakej nevďačnosti zo strany ukrajinských odidencov, ale myslím si, že nič také sa relevantne nepotvrdilo. Takže toto všetko sú tie dobré správy, že ako z niečoho, čo je katastrofou, tragédiou a obrovským nešťastím, môže vzniesť nejaký potenciál dobra, potenciál pomoci a potenciál progresu nielen v podmienkach Ukrajiny, to je ďalšia téma, ale aj v podmienkach samozrejme Slovenska a iných krajín, ktoré sa otvorili voči odidencom z Ukrajiny. Všimám si momentálne aj zmenu prístupu, dajme tomu aj ukrajinských príslušníkov ozbrojených síl a k tej otvornosti viac menej k samotným médiám, ako keby aj záujem o niektoré časti, najmä tých frontových línií a potom ďalej bližšie k centrálnej Ukrajine, ako keby opadával práve preto, lebo je to už naozaj, že trvá to rok aj 10, rok aj 1 mesiac, pardon. A aj tí
aj tí vojenské pluky, regimenty potrebujú ukázať, že stále tá vojna tam trvá stále. Oni potrebujú nielen zbráne, ale aj výbavu pre tých vojakov. Naozaj tam potrebujú uniformy, spacáky, rôzne materiálne zabezpečenie a sú otvorenejšie, ako boli na začiatku, ako boli pol roka potom. A ako keby aj tá humanitárna pomoc možno trošku ustála. Ako keby už tam nebolo to ako tak na začiatku. A možno, že aj oni to vnímajú, že niečo sa deje a ten konflikt unavuje aj okolité štáty, ktoré chceli pomáhať. Lebo politická pomoc a rozhodnutia to je jedna vec, ale potom, čo vidia, čo prichádza, čo fyzicky vidia hneď, že príde kamión, že o dva dní tak tam aj bude, nie, že to bude za... Tak k čomu prispieva takéto konanie aj dajme tomu samotných Ukrajincov, ktorí sú odkazaní na tú pomoc, aj tých samotných ľudí, ktorí sú tí trpiaci práve týmto konfliktom? Ja myslím, že vždy pomáha v tom, aby si človek utvoril ten nejaký vlastný názor a vôbec, aby dokázal reagovať primerane a čo najpravdivejšie, nielen voči tej situácii, alebo voči sebe samému, aby sa pokúsil personifikovať si. Určite to robíme mnohí z nás, že si pokúšame sa predstaviť, čo by sme robili my, keby sme boli presne tam niekde v zákopoch, na frontovej línii. Čo by sme robili, keby v tých porovnateľných mestách, rodinných domoch krásnych, v prímestských satelitoch, ako bola Buča, boli zbombardované naše majetky, prišli by sme do najbližších príbuzných. Čo by sme robili, keby naši chlapci, mladí muži, ktorí boli doslova v bavlnke vychovaní a už zažili naozaj tú šlahačku sveta, to najlepšie z najlepšieho, boli nútení bojovať na fronte. A napokon, čo by urobila masa z nás, masa žien a detí, keby sme boli nútení u svojich susedov žobroniť o pomoc a ako by sme boli prijatí. To sú veci, ktoré si stačí predstaviť na to, aby sme sa udržali ešte pri takom odhodlaní a sile, pretože stále to náš stres, naše problémy. Náš strach je minimálny s tým, čo prežívajú ľudia na Ukrajine a tí, ktorí z Ukrajiny museli odísť. Takže vždy si tak stačí povedať, že čo by iní dali za naše stresy a za naše problémy. Treba si toto stále uvedomovať, treba aj v spoločnosti, aj u nás, aby tieto otázky a táto debata stále bola, aby udržala ten záujem od toho nášho suseda, lebo stále sa smerujú tie moje otázky k tomu, že ako sme si nazvali aj podcast, že či sa dá na toto zvyknúť. Jedna vec je zvyknúť a druhá je akceptovať. A predpokladám, že akceptovať by sme nemali tento stav u nášho suseda. Takže toto je veľmi jednoduchý odkaz, ktorý by mal zaramcovať našu aj dnešnú debatu. Dá sa privyknúť, musí sa privyknúť z hľadiska seba záchovy, z hľadiska toho, aby sme dokázali normálne fungovať, ale nemôžeme akceptovať, nemôžeme tolerovať a nemôžeme rešpektovať. A opäť to zopakujem niekoľkýkrát. Vôbec nie je dôležité, aký máme historicko-politický názor na situáciu a vzájomné vzťahy Ukrajiny a Ruska. Väčšina 99% z nás nie sme odborníci na túto problematiku. Dôležité je pochopiť, a teraz je dôležité pochopiť, aby sme dokázali byť ľuďmi, aj keď bude ten konflikt trvať ešte niekoľko mesiacov, možno rokov, to nikto teraz nevie odhadnúť, dnes sme vizionári, aby sme si dokázali udržať ten diel ľudskosti a aby sme si do istej miery aj šetrili sily na to, že tá potreba pomoci bude čoraz špecifickejšia možno. Tak ako v prvých týždňoch, v prvých mesiacoch ľudia absolútne otvorene a s veľkým nadšením prijali odidencov, odidenkyne. A tak ako teraz, ako po materiálnej pomoci, po finančnej pomoci v rámci rodín, komunít a podobne, sú schopní pomáhať, ako sme už spomínali, v rámci svojich inštitúcií, v rámci svojich pracovných zaradení, aby sme boli takým spôsobom pripravení a otvorení aj tým veľmi, veľmi takým osobným formám pomoci, ktoré ešte môžu prísť. Čo hovoríte na situáciu politickú v tomto zmysle? Keby sme si dali jednoduchú otázku, kto najviac pomáha k tomu, aby sme oslabili v tejto spoločnosti ten záujem o tento konflikt? Všetci tí, ktorí teraz máte na mysli politických aktérov, aktérky, áno, tých, ktorí komunikujú prosím, stále. A to hovoríme vlastne opäť od čias korony, ale teraz je to úplne explicitne a dvojnásobne dôležitejšie a dvojnásobne zjavnejšie je to, ako sú niektoré veci zbytočné a ako sú niektoré veci zástupné. Ale aj format, ako sa komunikuje. Teraz viac ako
hoci kedy predtým, ešte viac ako v období covidu, potrebujeme, aby tá komunikácia bola absolútne dôstojná, aby bola pravdivá, vecná, zrozumiteľná, aby sme neboli zahlcovaní zástupnými témami, ktoré naozaj nemajú žiadny význam v porovnaní s tým, čo sa deje, pretože ten prvoradý problém a prvoradá ťažoba, ktorá nás všetkých, či to priznáme alebo neťaží, je práve tá otázka bezpečnosti. Nie tej bezpečnosti vnútornej a nášho osobného bezpečia v našej krajine, ale otázka geopolitickej bezpečnosti, toho, aby táto krajina zostala mierovou aj naďalej. Pretože jedna z mála výhod, na ktoré sme boli pyšní a vždy sme ju s obľubou hovorili v tom medzinárodnom kontexte a globálnom kontexte, je práve to, že Slovensko bolo relatívne bezpečnou krajinou. Hej. Nemuseli ste sa vo všeobecnosti báť prechádzať sa po ulici večer, nemuseli ste sa báť smrti, zranenia na ulici a podobne takýchto atakov. Takže teraz je otázkou aj to, aby Slovensko ostalo krajinou, ktorá je aj svojimi medzinárodnými záväzkami, ale aj svojou realitou chránená proti vojnovému konfliktu a zatiahnutí do vojnového konfliktu a rozširovaniu vojnového konfliktu. Čo vám chýba v spoločnosti? Na margo to aj, čo ste všetko povedali, ale stále, čo vám tak najviac chýba, keď sa stále fokusujeme na to, ako je vnímaný konflikt na Ukrajine, tu priamo na Slovensku? Máte pocit, že je možno ako keby trošku aj utlmená debata o tom konflikte vo verejnom priestore, ako keby, a teraz budem trošku subjektívny, mal som tu jedného hostia, ktorému som sa pýtal, že či napríklad vojný konflikt na Ukrajine není trošku aj hodenou rukavicou pre samotnú psychologickú obec, ktorá by možno vedela v tom nachádzať naozaj veľmi významné témy, ktoré by vedela ako komunikovať smerom aj k verejnosti, aj slovenskej verejnosti, práve aby sme pochopili, čo sa vlastne deje za našimi susedmi a prečo sa to deje a prečo sa to bude diať pravdepodobne dlhšie ako ten jeden rok aj ten jeden mesiac. Určite áno. Ja si myslím, že naďalej je potrebná najviacej slušnosť. Ale samozrejme slušnosť len nestačí na to, aby ste niekoho volili, aby ste niekoho rešpektovali ako politického aktéra. A ja sa obávam, že pretrvávajúci konflikt na Ukrajine bude veľmi silným kalibrom aj v nadchádzajúcich parlamentných voľbách a bohužiaľ asi aj v prezidentských voľbách, ktoré nás čakajú o rok a niečo. Pretože ak dokážete zneužiť pre politický boj naozaj témy, ktoré sú v súčasnosti zástupné, a je to nekonečný príbeh, ktorý sa týka interrupcie, LGBTI ľudí a podobne. Ak dokážete toto použiť v tejto situácii geopolitickej, v ktorej sa momentálne nachádzame, tak určite bude najsilnejším kalibrom práve aj vojna. A skutočne nejde teraz o to, lebo nemôžeme mať ten názor. Opakujem to už neviem koľkýkrát. Väčšina z nás nemôže mať názor na to, či treba stíhačky kúpiť, aké zbrane, aký má byť rozsah, forma pomoci. Jednoducho musíme dôverovať tým, ktorí o tom rozhodnú, ktorí dostali tento mandát. Presne tým, ktorým sme dali ten mandát, lebo Slovensko naozaj odovzdáme moc našim voleným. A to je výhoda, nevýhoda aj demokracia. Ale zase čakáme od nich aj to, že nebudeme spätne vťahovaní a zaviňovaní do takýchto rozhodnutí a nebudeme súčasťou toho diskurzu, ktorý naozaj by mal byť interný. Ľudí v tejto situácii nezaujíma, kto z koho, kto má viac tromfov, koaličných, opozičných alebo vnútrokoaličných. Alebo aj proste pripadá mi to až doslova fakt neslušné, keď v tejto situácii, ktorá veľmi ťažko dolieha na každého z nás individuálne, sa riešia drobné sporíky a drobné ambície 0,5% strán, či vzniknú, či sa spoja. Ten neustály a znova pri každých voľbách sa objavujúci boj a ambícia tých, ktorí si myslia, že z 0,5 a plus 0,5 bude 7 alebo 10, no jednoducho nebude. A tí možno, ktorí mlčia teraz a ktorí tiež možno nemajú čo povedať, ale ktorí majú obrovskú ambíciu, sa zrejme neukazujú takto verejne a není sú teraz počuť. Takže aby nedošlo k veľkému prekvapeniu po tých parlamentných voľbách, pretože vieme, že vždy príde k prekvapeniu na Slovensku. Vždy je tu aspoň minimálne jedna strana na jedno volebné obdobie a vždy je tu aspoň minimálne jedna strana, ktorej príchod do Národnej rady nikto nečakal. A v súvislosti s týmto ťažkým obdobím vôbec nevylučujem, že tu bude veľa politických strán, ktoré dokonca nemajú ani tú ambíciu, aby preliezli tú 5% hranicu, ale stačí im to percento, od ktorého sa nárokuje nejaký štátny príspevok politické strany a to je forma ich prežitia. Takže je naozaj na slušnosti, dôstojnosti a nejakej vierohodnosti tých, ktorí nás reprezentujú, aby aj v rámci, hovorím, tej elementárnej ľudskej slušnosti v tých nadchádzajúcich parlamentných voľbách prichádzali iba s tými témami, ktoré naozaj ľudí zaujímajú a tam, kde sa žiadajú ich rozhodnutia. Čo očakávate, že akým spôsobom bude komunikovaná táto
konkrétne tento konflikt na Ukrajine aj v súvislosti s tým, čo hovoríte pri nadchádzajúcich voľbách a aj prezidentských voľbách? Lebo určite sa bude zneužívať to, že napríklad prezidentka vycestovala na Ukrajinu, alebo teda aj plánuje vycestovať na Ukrajinu, že sme, táto koalícia, alebo táto vláda je proukrajinský pomocou naklonená a stále ju považuje za veľmi dôležitú. Tak aké témy tam očakávate? Závisí to od toho, kto bude kandidovať, ale myslím si, že presne, akože bude sa brnkať na city, emócie a samozrejme voličské hlasy tej časti populácie čoraz väčšej, ktorá vidí práve istú nespravodlivosť, vníma to ako nespravodlivé a že sa všetká pozornosť sústredí na Ukrajinu, ktorá má tendenciu takým spôsobom štítiť Rusko. Opäť asi treba donekonečna opakovať aj to, či sa jedná o Ukrajincov alebo o Rusov, v konečnom dôsledku normálnemu človeku, ktorý má zdravý pocit súcitu a solidarity, je samozrejme ľúto aj ruských vojakov, ruských obetí. Je nám už vopred ľúto toho, čo sa stane aj po tejto vojne s Ruskom ako takým, s jeho obyvateľmi. Asi netreba ani pripomínať, že ak by bola tá situácia opačná, ak by bol agresor iný a napadnutou krajinou bolo Rusko, že zrejme náš postoj by nebol iný. Čiže ten by bol rovnako solidárny. Chcem tým povedať, že ten konflikt alebo príklon na stranu jedných alebo druhých nesúvisí s národnosťou. Nemá to národnostné pozadie ani etnické pozadie. Súvisí to naozaj s tým, koho vnímame ako obeť a koho ako napadnutú krajinu a koho vnímame ako agresora. A to je asi v podstate jediné normálne a ľudské. Dá sa odmerať, ako máme výdrž pri vnímaní takéhoto konfliktu, vojnového konfliktu za našimi hranicami? Lebo úplne môžeme porovnať. A poviem jeden zaujímavý príklad, možno. Vojna v Sýrii priniesla takéto jedno poznanie do jednej rodiny veľmi vzdelaného lekára na Slovensku. Bolo to ďaleko, netýka sa nás to, pozeráme to iba z televíznych správ, ale je to vojna v Sýrii a v podstate konflikt tam. Prišiel konflikt na Ukrajine a manželka tohto lekára povedala, že Ježišmaria, čo sa to tu deje? Je to tu, je to za našimi hranicami. A ten jej manžel, doktor, povedal, je to naozaj vzdialenosťne rovnako. 2000 km od Bratislavy tým smerom, 2000 km od Bratislavy tým smerom. Teraz si vystrašená, bojí sa o svoj život, ale vtedy, keď to bolo tam, tak si to tak vnímala ako keby z rýchlika. A nie je to férové. A ona si povedala, máš pravdu, bola som veľmi taká ako keby benevolentná k tomu vojnovému konfliktu, ktorý tam vznikol. A začala to vnímať naozaj veľmi intenzívne, že sa jej to dotýka. Teda už aj ten konflikt, ktorý tam stále prebieha, aj ten na Ukrajine. Ale dá sa odmerať, ako máme my výdrž zotrvať v tom, že sa o to budeme zaujímať, aby nám to nezovšednilo, aby sme to náhodou nezačali v istom okamihu akceptovať. Nie, to v žiadnom prípade si nemyslím, som veľká optimistka, že to je možné nejakým spôsobom akceptovať, že by sa to mohlo stať, ale zase, nielen iba z hľadiska našej ľudskosti, ktorá je nevyhnutná, z hľadiska nádeje, ktorá nesmie nikdy umrieť, pretože potom zomrie aj dôvera a vidíme to, že ak nie je dostatok nádeje, tak nie je ani dôvery v inštitúcii, ani dôvery medzi sebou samými. Skôr si myslím, že práve ten pocit, opäť toľkokrát spomínaný dnes, ten pocit bezprostredného ohrozenia, možného zániku, tej trvalej tragédie a takého svetového kolapsu nás bude držať nad vodou doslova v tej našej výdrži a odolnosti. Asi nie je náhoda, že práve tie slová ako výdrž a odolnosť sú aj v tom politickom diskurze, myslím na západ od našich hraníc, veľmi frekventované. Nepotrebujeme nič viac teraz ako naozaj odolnosť a výdrž. A spomenuli ste veľmi správne, niekedy sa často, alebo častokrát sa zamýšľam nad tým, prečo naozaj tento konflikt vnímame o mnoho intenzívnejšie. Nestačí povedať teda práve preto, že Ukrajina je blízka. Spomenuli sme už aj to, že prehliadali sme situáciu v tejto krajine. Nikto sa hlbšie nezaujímal, okrem pár teda zainteresovaných odborníkov, odborníčiek o každodenný život na Ukrajine, o problémy s demokraciou tam, o problémy ekonomicko-hospodárskeho charakteru. Naozaj určite nie. Teda nedá sa povedať, že by sme mali takú každodennú skúsenosť, napriek tomu, že je to tak blízky národ, hej, ako čo zisťujeme až teraz, aj vďaka jazyku a vďaka tej bezprostrednej každodennej skúsenosti s veľkou časťou ľudí tu. Skôr si myslím, že je to taký predsudok, ktorý súvisí aj s náboženstvom, ako keby naozaj tých
kresťanskí spoluobčania nám boli bližší, ako dajme tomu moslimovia a podobne. To je fakt, ale takisto ani skúsenosť s krajinami, kde bežne veľká časť populácie chodí na dovolenky, trávi čas, majú tam priateľské vzťahy, nás nezblížila, nepriblížila nám konflikt, či už v Sýrii, alebo v Palestíne, alebo podobne. Takže asi tu funguje dáka zotrvačnosť, dáky predsudok, ktorý možno ani nemusí byť uvedomovaný. A je to jednoducho to, že bezprostredne na dotyk nežijeme s týmito krajinami. Aké miery si všímame napríklad aj situáciu nielen Palestíncov, alebo situáciu Kurdov, teda ďalšieho obrovského národa, ktorý nemá svoj štát a skrz teda rôzne štáty, rôzne režimy sa borí s obrovskými problémami. A veľmi dobrým príkladom je aj napokon to tragické zemetrasenie, ktoré sa stalo na území Turecka a Sýrie s obrovskými stratami na životoch a všimnime si, ako veľmi rýchlo to vyprchalo nielen z mediálneho záujmu, ale aj z toho nášho koncentrovaného záujmu. Bol to ten veľmi silný zásah, naozaj ten pocit obrovskej solidarity, súcitu aj snahy pomôcť, pretože si vieme personifikovať a predstaviť, čo by sa dialo presne, ak by sme boli takéto tragédii nútení čeliť v našich podmienkach, ale v zápätí tou našou vlastnou každodennou situáciou, našim vlastným ohrozením a strachmi, ktoré prežívame, opäť bol táto situácia strašná, ktorá sa vlastne neskončila, hej, ktorá iba si žiada ďalšie riešenia a je to obrovský, obrovský batoh trápenia, ktorý si tieto krajiny musia niesť. Nás nutia zamýšľať sa, že aká spravodlivosť teda funguje, prečo sú niektoré národy, niektoré štáty takto skúšané a akým spôsobom by sme opäť obstáli my, ak by sme boli konfrontovaní s toľkým nešťastím a s toľkou tragédiou. Čo si myslíte, ako by sme obstali? Ja verím, že dobre, pretože zároveň zo všetkých týchto konfliktov je jedno dobré východisko a to hovorí o tom, že čím viacej máte naložené, tak tým ste opäť odolnejší, tým sa možno vám zmenia hodnoty v tom zmysle, že si budete priorizovať isté veci. Všimneme si, ako možno sa stali banálnymi isté veci, alebo nezdá sa mi teda, že by väčšina našej populácie si všímala také luxusné zážitky, luxusné tovary a že by prahli po najnovších modeloch aut a mnohotisícových kabelkách ako ženy nie, pretože sa ukázalo, ako všetko je toto márne, ako to nemá žiadnu cenu, pokiaľ nie sú zabezpečené základné životné istoty pre ľudí. Takže v konečnom dôsledku, nie tak rýchlo, ale v konečnom dôsledku verím, že všetko zlé, aj dokonca vojna za našimi východnými hranicami, môže prispieť do takej hlbšej ľudskosti našej a možno nás naučí priorizovať to, čo je potrebné a naučí nás byť viacej ľuďmi. Dostáva nás v podstate aj tento konflikt trošku odbočím späť na zem? Lebo teraz ste spomenula niečo, čo súvisí aj s Maslovou teóriou potrieb, základných ľudských potrieb, ktorá hovorí o tom, keď nie sú naplnené tie základné biologické a fyziologické potreby, bezpečie, jedlo a tak ďalej, tak nemôžeme postúpiť tej pyramíde vyššie, aby sme si mohli naplňať tie ďalšie, napríklad dostať sa až k estetickosti a tak ďalej a seba aktualizácie, tak tá otázka smeruje k tomu, že do akej miery vlastne nás toto dostalo naspäť, možno aj trošku k zemi z tých našich luxusnejších potrieb, ktoré nám možno spôsobalo to, že sa u niekoho zvýšili, dajme tomu, základné príjmy a mohli si dovoliť už nie také jednoduchšie auto, ale možno zložitejšie alebo krajší dom. Aj možno je to veľmi dobrý príklad aj v tej súvislosti, že aj iste sa stretávate často s kritikou toho, že kto sú tí ľudia, ktorí k nám prišli z Ukrajiny, keď disponujú takými autami, aké majú. Treba si uvedomiť opäť, že ide o obrovský národ. Len Kyjev je mestom, ktoré je tak veľké a tak ľudnaté ako celé Slovensko. Takže aj tá diferenciácia sociálna je tam veľká, čiže majú aj o mnoho viac bohatých ľudí, ako my rozhodne. A podobne niečo sme vyčítali, alebo niektoré ľudia vyčítali utečencom, ktoré prichádzali cez balkánsku trasu do Nemecka, alebo mali mobily najnovších značiek. Áno, ale že často sa treba uvedomiť, že je to jediná vec, ktorá vám ostane. Je to auto a ten jediný prostriedok, ktorý vám umožnil utiecť, ale v podstate ste na tom tak, ako kdokoľvek iný, pretože nič iné vám neostane. Presne aj s vidinou toho, že ďalší váš majetok, byt, alebo pekný dom, moderný európsky dom, ktorý ste mohli mať, je v ohrození a nikto nevie, či sa doň vrátite, či ostane. A ja myslím, že tento proces takého seba uvedomenia a seba obrátenia sa naštartoval práve COVID, ktorý nás
chtiac nechtiac a proti našej vôli izoloval a preto aj mnohí tí, ktorí boli naštartovaní tak nastále na výkon a ktorí tvrdili, že pracujú 20 hodín denne a nemajú čas ani užívať tie statky, ktorým sa im zrazu dostalo, zrazu sa museli ocitnúť doma v tých aj svojich či horších alebo krajších príbytkoch v izolácii a siahli opäť po tom, čo roky nerobili, museli siahnuť ku knihe alebo k takému spôsobu. A jednoducho, aj keď ničomu inému, tak možno k uvažovaniu nad vlastným životom a nad tým, čo vlastne im najviac chýba v tejto situácii nútenej izolácie a čo vedia oželieť. Takže myslím, že taká tá sebareflexia nastala vďaka korone a vďaka covidu a toto už je naozaj taká čerešnička na torte, teda ten, to zamýšľanie sa nad tým, ako by som obstála v prípade vojny, čo by som vedela oželieť a čo je vlastne vyslovene podstatné. Takže možno aj to, že čo nám chýbalo počas korony, ako, akú obrovskú hodnotu má tá možnosť stretávať sa s ľuďmi, akú obrovskú možnosť, alebo obrovským šťastím je to, že vlastne pre ľudí na Slovensku je dostupné ísť do kaviárne na kávu, ísť na jedno pivo alebo 20 červeného vína, aká je to obrovská hodnota, aj tá socializačná, aj vlastne v rámci medziľudských vzťahov, ako veľmi nám to chýbalo, keď tá možnosť nebola, a ako veľmi by nám to chýbalo, keby sme si to nemohli dovoliť z finančného hľadiska alebo z iných dôvodov. A práve preto si myslím, že väčšina ľudí teraz pochopila, že márnosťou je naozaj taká súťaživosť, pokiaľ ide o tie materiálne statky, alebo orientácia sa na to, že sa porovnávate so susedom, so známym, s niekým, kto s vami študoval. Je to hlúposť, je to márnosť, pretože v priebehu pár minút môže byť po všetkom a jediné, čo vám ostane v dákej situácii posledných minút života je to, čo ste prežili, pokiaľ nám ostane aj teda zdravý rozum. A to, čo si nesiete so sebou, ako niečo, na čo môžete byť sám pred sebou hrdý, hrdá. Takže myslím si, že toto veľmi veľa ľudí zasiahlo a napokon aj taký návrat k minimalizmu je nielen trendom vo svete, ale je práve vynútený aj tou situáciou. A myslím si, že táto situácia netrvá len v krajinách, ktoré boli na východ od bohatého západu. Je táto situácia veľmi, veľmi markantne vidieť v každodennom živote v krajinách, ako sú aj Spojené štáty americké a podobne. Že ľudia sa navracajú k také podstate, pretože ťažkosť tých každodenných podmienok, neprístupnosť istých statkov, neprístupnosť vzdelania, dajme tomu zdravotnej starostlivosti, ich núti vyberať tú vlastnú individuálnu stratégiu prežitia. Chýba vám teraz momentálne v spoločnosti nejaká téma, ktorá sa týka samotného konfliktu na Ukrajine, ktorá by mohla stále udržiavať aj ten záujem Slovákov smerom k tejto udalosti a k tomuto problému, ktorý tam je, alebo zatiaľ je to podľa vás v komunikačnom kanále dostatočné? Nikto z nás nevie predvídať, ani nevie, akým spôsobom a ako rýchlo by sa tá vojna mohla skončiť. Vieme, že samozrejme aj tí najväčší entuziasti nemôžu tvrdiť, že okamžité ukončenie by bolo tým ideálnym ukončením, ale skôr apelovať na to, čo akou výhodou bude pre nás, ak bude na východ od našich hraníc mier, ak bude našim východným susedom krajina, ktorá sa dokáže postaviť v priebehu pár rokov na nohy, ak je to bude umožnené európskym a nielen európskym, ale globálnym spoločenstvom. A časť ľudí, ktorá dnes už na Slovensku žije, Ukrajincov, ak sa stanú úplne integrovanými občanmi a občiankami a prinesú svoj pracovný a ľudský potenciál do našej rozmanitosti a vyriešia možno ďakaním sa vyriešia aj mnohé možno výzvy, ktoré pred nami stoja. Takže ak budeme vidieť tú situáciu aj z hľadiska nejakého jej potenciálneho prínosu do budúcna pre ďalšie generácie, a tak si myslím, že sme na dobrej ceste. Vy ste spomínali na tú predchádzajúcu otázku, ste spomenuli tie autá, ktoré sú moderné, ktoré prichádzajú z Ukrajiny, ktoré sú možno aj luxusné. Presne ste to povedali, že keď prichádzajú, dajme tomu, podnikateľky alebo manželky podnikateľov, ktoré utekajú taktiež pred vojnou, tak určite sem nepríde na starom žiguláku, ale bude mať auto, ktoré pre aj niektorých Slovákov nemusí byť dostupné. Ale predsa len bojíte sa toho, alebo respektíve ani nie, že či sa vy bojíte, ale je ten strach z toho, že sem prichádza niekto, kto je možno ekonomicky silnejší, čo deklaruje niekto práve tým, že vidí nejaké auto, že by ohrozoval samotnú spoločnosť, samotných ľudí, samotných obyvateľov Slovenska, a možno aj z toho plynie
to zatváranie si tých očí a nechceť vidieť ten konflikt taký, aký reálny tam je. Lebo Rusko hovorí o dlhodobej opotrebovacej vojne. Čiže tam ten konflikt sa nedá očakať, že by sa usekol, dajme tomu, do roka. Ja si myslím, že nie, že tí ľudia, ktorých môžu naši občania vnímať ako, ako sa to hovorí, že nechutne bohatých, tí napokon pre tých, že Slovensko nebude asi cieľovou krajinou, tí, ktorých naozaj, ktorých postavenie a nejaký okázalý spôsob života, ak si ho zachovajú, nebude na očiach na Slovensku, napokon majú iné destinácie, už vieme dnes, že asi smerujú do blízkovýchodných krajín a podobne a do možných daňových rajov, ale skôr si myslím, že je to skôr taká vžitá tu tiež tradícia tej závisti, čiže v tomto prípade ani nejde u tých bežných slovenských občanov, ktorí závidia takú opäť zosobnenú závisť, že ide preto závidia tým ľuďom, pretože sú Ukrajinci a pretože aj tak sa to škaredo hovorí, že niektorí ľudia sú schopní závidieť ešte aj tú vojnu, hej, s tými dôsledkami. Skôr si myslím, že je to naozaj taká zvyková závisť, že sa, a tá, možno tá potreba sa porovnávať v každom ohľade s tým, kto je našim susedom. Keď sa tým susedom zrazu stal Ukrajinec, tak sa porovnávam s jeho autom, jeho dom, alebo jeho byt nemá možnosť vidieť, tak vidím to, ako vizuálne vyzerá tá žena, aké má auto a podobne, ale už netuším nič o tých podmienkach, ktoré a tragédiách, ktoré musí prežívať. Takže to je skôr opäť taký nejaký apel na seba reflexiu, že treba si to uvedomiť, že sme možno v zajati tých vlastných predsudkov, stereotypov, nenávisti, ktoré nás možno viac ťažia, ako nám pomáhajú. Teda nie je možno, ale určite. A je v našom vlastnom záujme, aby sme sa zbavili takéto príťaže tohoto porovnávania. Pretože v konečnom dôsledku opäť neposunie nás to nikam ďalej a nemôže nám to nejakým spôsobom ani pomôcť, ani uľahčiť, ani naštartovať našu aktivitu. Čiže treba si byť sám sebe aj vzorom, aj motiváciou, aj nejakým kritériom toho, čo je dobré, čo je správne a čo je dosiahnuteľné pre mňa. Čo nás učí táto situácia ešte na Ukrajine, čo nás ako Slovákov, čo si z toho bude pamätať história a čo nás ako spoločnosť naučí práve aj to, akým spôsobom sa Ukrajina bráni tejto agresie a čo by sme si my z toho mohli zobrať to pozitívne, aj to, čo by nás udržalo v tom záujme o tento konflikt a o toto dianie a o toto utrpenie, dajme tomu, nášho suseda na východe. No, čo je nesporné, asi to asi nikto nespochybní, tak to je práve tiež opäť už spomínaná obrovská odvaha a obrovská vôľa k odporu, čiže obrovské oduševnenie Ukrajincov a Ukrajiniek. A to je zároveň asi niečo, čo si musíme uvedomiť, že je to, čo pomáha prežiť. Nie len Ukrajincom, ale všetkým ľuďom v akýchkoľvek tragických situáciách. Čiže zase, skončíme asi tým, čo sme začali. Nemôžeme v žiadnej situácii klesať na duchu, nemôžeme v žiadnej situácii rezignovať, nemôžeme si povedať, že už nemám dostatok síl. Samozrejme, nie všetci sme rovnako odolní, rovnako silní. Je tu veľká časť ľudí, ktorí samozrejme ani nie sú diagnostikovaní, ani neberú nejakú liečbu a jednoducho nie je v ich vlastných silách, vlastnými silami si pomôcť. Ale opäť je to apel na všetky pomáhajúce profesie, na blízkych týchto ľudí, aby sa dialo čo najmenej tých osobných individuálnych tragédií u nás, ale na apel teda na každého z nás opäť individuálne je ten, aby sme tú spomínanú osobnú odolnosť, odvahu, oduševnelosť celým svojim životom sa snažili posilňovať. Ďakujem vám pekne za tento rozhovor, aj za túto krásnu koncovku. Takže toľko k tejto téme. Silvia Porubenová, sociologička, hostkou dnešného podcast 24 a samozrejme sledujte náš podcast 24 televízie a určite sa dozviete o ďalších naozaj veľmi zaujímavých témach, ktoré prinášame. Ďakujem.